Vianoce sú za nami, no život v našom meste pulzoval aj počas sviatkov. Redaktori TV Naša boli pri tom. Informujú o tom v dnešných aktualitách. Dobrý večer. A čo priniesli uplynulé sviatočné dni Košičanom? V obchodných centrách sa začali výpredaje. Do novej bytovky na Luníku 9 sa nasťahovali nájomníci. Lekári počas sviatkov ošetrili viac ako 300 pacientov. Najkrajšie sviatky v roku máme za sebou a darčeky, ktorými nás obdarovali naši blízki, sú už vybalené. Zaujímalo nás teda, či sú Košičania pod vianočným stromčekom spokojní s tým, čo našli. Aké darčeky ste dostali pod stromček tohto roku? V našom veku tak štandardné, ale boli aj také prekvapenia, čo urobili radosť. Z vnúčika som dostal fotografiu, spolu album urobili a kalendárik, tak toto bolo na mňa. To bolo najkrajšie prekvapenie a najkrajší dáčik pod stromček. No, nejaké ponožky a také bežné veci, nejaký šampón. No, to je asi dosť, nie? Dostala som krásne oblečenie, veľmi veľa štedrých darčekov, kabelku a také. Aký darček ste dostali pod stromček a prekvapil vás? Tak trošku prekvapil, aj keď je to vlastne kniha, ktorá ide do série, čiže ako to sú Marejho spisy, ktoré vlastne vychádzajú už dlhé roky. Jedným z prekvapení pod vianočným stromčekom boli aj darčekové poukážky alebo finančná hotovosť. A práve tie môžeme v týchto dňoch využiť, najmä keď v niektorých obchodoch sú i viac ako polovičné zľavy. V vianočných sviatkoch nás väčšina obchodov a predajní láka na nákup tovaru so zľavami i viac ako 50%. Ešte som nebol ešte po Vianociach v obchodoch, ale každý ekonomicky zmyšľajúci človek určite využije tú zľavu. Všetko ste vlastne kúpili za drahé peniaze ešte pred sviatkami? My šetríme. Nie. Ani nie. My sme si darovali výlet do Košíc a práve preto sme tu. No tak o peniaze od rodiny, lebo to už nevedia, čo nám majú pokupovať, takže to najlepšie, že my si potom môžeme už vybrať, čo nám treba. Výpredaje sa ale netýkajú kníhkupectiev, keďže predajnú cenu určuje vydavateľ. Obchodné centra odnes poskytujú 50% zľavy, tie potrvajú do vypredania zásob. Podľa druhu tovaru môžu presiahnuť až 70% hranicu. Dušan Bodnár, Televízia Naša. Počas štedrého dňa boli v plnom nasadení aj pracovníci spoločnosti Kosit. Služby vykonávali v štandardnom režime. Aj keď im najmä na sídliskách spôsobovali problémy zle zaparkované autá, odvoz odpadov zrealizovali. Podľa meteorologických predpovedí by teplota mala v najbližších dňoch klesnúť pod nulu. Dispečeri to pozorne sledujú a podľa vyjadrenia spoločnosti sú na zabezpečenie zimnej údržby pripravení. Zlé správy si pod stromčekom nájde košické letisko, ako aj mnohí cestujúci, ktorí majú kúpené letenky na linkách Wizz Airu do Milána. Pre nízky záujem sa ruší linka na letisko v Bergame. Posledný let na tejto linke sa uskutoční 11. januára a po tomto termíne sú všetky lety zrušené bez náhrady. Cestujúci už obdržali e-mailovú notifikáciu o tom, že ich let po tomto termíne je zrušený. Košičania vyzbierali tento rok na charitatívnom primátorskom punči rekordnú sumu 28 370 eur, čo je o 2150 eur viac ako vlani. Počas posledného dňa vyzbierali Košičania viac než 3350 eur. Punč podával nielen primátor, ale aj mestskí poslanci či starostovia. Výťažok poteší aj tento rok tých, ktorí to potrebujú najviac. Vyzbieraná suma bude odovzdaná na novoročnom koncerte, rozdelia si ju 4 organizácie. Občianske združenie Autistické centrum Rubikon, Spojená škola Opatovská, Útulok pre psov pri Haniske a Slovenský paraolympijský výbor Košickí paraolympionici. Na viacerých miestnych úradoch mestských častí budú úradné hodiny počas tohto týždňa upravené. Znamená to, že najmä počas Silvestra vybavíte úradné záležitosti len do obedu. Bude to tak napríklad na úrade na sídlisku KVP či na Pereši. Miestne úrady o tom informujú na svojich webových sídlach aj priamo na úradoch. Na košickom sídlisku Luník 9 už bolo zbúraných 8 panelákov. Na mieste, kde stáli zdevastované bytovky, už stojí nová bytovka. Jej nájomníci sa stihli nasťahovať ešte pred Vianocami.
Byty v novom trojpodlažnom dome dostali rodiny, ktoré mali platnú nájomnú zmluvu, riadne platili nájomné, nemali nedoplatky voči bytovému podniku a mestu a majú pravidelný príjem. Ja som aj invalidom a manželka berie na mňa opäťajský príspevok kvôli ochrnutí. Celá prvá strana je ochrnutá. Pán Ferčák je po dvoch mozgových príhodách a na Krčmeryhovo ulici, kde predtým býval, bol bez vody a kuril drevom. A keď nemáte nájomnú zmluvu, ani elektrínu vám nepustia. A ja som si mohol nosiť dole vodu, hore, aj keď som sa chcel okúpať alebo naváriť manželka. Museli sme nejak zabezpečiť vodu, čo tu na je to výborné. Výstavba nového bytového domu na sídlisku Luník 9 určeného pre marginalizované skupiny bola financovaná z 85% Európskou úniou. Samozrejme, bol tam aj príspevok zo štátu, zo štátneho rozpočtu a 5% financovalo túto stavbu mesto. Celková investícia do tohto trojpodlažného domu s 12 bytmi predstavuje sumu 562 000 eur. Mesto podpísalo zmluvy so všetkými nájomcami, a to na dobu určitú do konca februára budúceho roka. Mesto zmluvu predlží v prípade, že na byte nevzniknú žiadne nedoplatky. Darina Koperová, Televízia Naša. Nešťastie nechodí po horách, ale po ľuďoch. A výnimkou nie sú ani Vianoce. Od 24. do 26. decembra košickí lekári ošetrili na úrazovkách desiatky ľudí. Viac ako počet ich však prekvapili návštevy nemocnice a príčiny. Počas tohtoročných vianočných sviatkov bolo v traumatologických ambulanciách Univerzitnej nemocnici v Košiciach ošetrených takmer 300 ľudí. Tak ako po iné roky aj tento rok sa vo vyššej miere vyskytli bolesti brucha v dôsledku nadmernej konzumácie jedla. Na interných ambulanciách sme vo väčšej miere zaznamenali srdcové zlyhávania a hypertenzie. Počet ošetrených nebol síce ničím výnimočný, avšak dôvody, pre ktoré ľudia vyhľadávali lekársku pomoc, áno. Po iné roky prevládali skôr tráviace ťažkosti alebo úrazy po autonehodách, keďže boli tieto Vianoce netradične teplé, zaobišli sa bez väčších problémov na cestách. Dominoval alkoholizmus mladistvých a v súvislosti s tým aj úrazy v dôsledku poalkoholických excesov. Prevažovali najmä úrazy hlavy. Ako uviedla hovorkyňa nemocnice, šlo prevažne o mladých ľudí vo veku medzi 20 a 25 rokov. Vianoce sú typické tým, že ide asi o najemotívnejšie obdobie v roku. Preto ľudia o mnoho častejšie vyhľadávajú psychickú podporu. Po iné roky volali najmä dôchodcovia, ktorí sa cítili sami. Počas samotného štedrého dňa zavolalo na našu linku dôvery 15 ľudí z rôznych kútov Slovenska. Najviac ich trápili rodinné a partnerské vzťahy. K vianočnému folklóru neoddeliteľne patria rybacie kosti. Aj v tomto rok 2015 prekvapil. Počas štedrého dňa sa vyskytli len dva prípady zapichnutých kostí v hrdle. Viktória Hartmanová, Televízia Naša. Krajské riaditeľstvo policajného zboru žiada o pomoc svedkov dopravnej nehody, ktorá sa stala 10. decembra 2015 po obede na Levočskej ulici na parkovisku za budovou Slovenskej pošty. Neznámy vodič s vozidlom narazil do zaparkovaného auta a následne z miesta nehody odišiel bez toho, aby si splnil povinnosti účastníka dopravnej nehody. Ak ste v spomínanom čase prechádzali okolo uvedeného miesta, prípadne ste videli priebeh danej okolnosti, policajti žiadajú, aby ste sa prihlásili na oddelení dopravných nehôd okresného riaditeľstva policajného zboru v Košiciach na Rampovej ulici číslo 7 alebo na čísle 158. Ani sichravé počasie neodradilo skalných členov klubu turistov Medicína Košice vybrať sa na túru k jednej z dominant mesta Vyhliadkovej veži. Od roku 1992 sa pravidelne na Štefana stretnú, aby spálili prebytočné kalórie z vianočných sviatkov. Na úvod srdečné zvítanie sa taktická porada pred náročným kilometrovým stúpaním a dobrá nálada, ktorá neodmysliteľne patrí k pochodu v mestskom lesoparku na kopci Hradová pod Vyhliadkovú väž. Sme v polovici trasy na Vyhliadkovú väžu, ale asi nie je veľký problém vám ju vyjsť. Tak to nie, sme turisti, takže to zvládame, ale po takým výdatnom jedle, tak takým pomalým tempom ideme hore a tam sa stretieme všetci. Na turistickom chodníku sme míňali pozostatky Košického hradu s unikátnou trojuholníkovou baštou, na pôdorise ktorého sme sa vrátili o niekoľko storočí späť. Košičania môžu prísť na Košický hrad kedykoľvek. Aj takisto je infocentrum na Košickom hrade otvorené od tej 12. do 6. každý deň, čiže my sme asi na Slovensku jediný hrad, ktorý je otvorený 365 dní. Počas 24 rokov na ceste k Vyhliadkovej veži už členovia klubu zažili výchricu, metrové záveje i krásne slnečné počasie. Priemerne chodí okolo 70-80 ľudí, no dnes prišli tí vernejší, čo sa nevyhovárajú. Takže dúfam, že aspoň troška zamenili televízor a iné pohodlie za trošku
prechádzky. Čakanie na posledných účastníkov si tí zdatnejší krátili konzumovaním zásob, ktoré sa po sviatkoch zvýšili. My sme už tak zabehaní, že nám to chýba. Sme tak prirodzene stretnúť sa s kamarátmi, s našim prezidentom, s televíziou, s tebou napríklad, no a s ľuďmi, ktorí majú radi prírodu. Dôležité ani tak nebolo zbaviť sa prebytočných kalórií, ale stretnúť sa s priateľmi a spolu absolvovať poslednú túru v tomto roku. Dušan Bodnár, Televízia naša. A je tu šport. Slovenská basketbalová asociácia vyhlasuje anketu o najlepšieho basketbalistu, basketbalistku a najúspešnejšieho trénera v kategórii seniorov a mládeže za rok 2015. Do hlasovania sa môžu zapojiť všetky kluby, zástupcovia médií, tréneri a členovia výkonného výboru. Prvenstvo z minulého roka obhajuje Radoslav Rančík v kategórii žien, Zuzana Žirková. V kategórii najlepší seniorský tréner pred rokom zvíťazila Natália Hejková. Marek Bulík zasa radoval z prvenstva v kategórii najlepší mládežnícky tréner. Odborná verejnosť môže svoj hlas odovzdať do 5. januára 2016. Počasie nás ani dnes neprekvapilo. Hmla a teploty tesne nad nulou pripomínajú nepríjemný november, nie koniec decembra. Ani Košická hlavná dnes nelákala na príjemnú prechádzku. Po obede o 14:00 bolo sichravo a hmlisto. A aké bude počasie zajtra? Veľká, miestami zmenšená oblačnosť, z rána miestami hmlisto, ojedinelé slabé sneženie, popoludní postupné zmenšovanie oblačnosti. Najvyššia denná teplota 0 až 3 stupne Celzia, biopredpoveď číslo 1, slabá záťaž. Niektorí tieto prázdninové dni využijú na spoznávanie iných miest. Preto teraz práve pre nich ponúkame informáciu o tom, aké meteorológovia predpovedajú teploty vo vybraných európskych metropolách.